Ten tanec nám dáva relax, dáva nám dobitie energie. Keď máte zlú náladu, tak jednoducho vybijete to v tom tanci a zrazu máte dobrú náladu. Je to fakt taký všeliek, ja tomu hovorím. A my ním proste žijeme. Crazy Family je tanec pre všetkých. Čím si myslíš, že je Crazy Family výnimočné a prečo by si ľudia mali vybrať práve Crazy Family? Crazy Family je výnimočné svojim prístupom a je výnimočné tým, že ľudia, ktorí sme v Crazy Family a venujeme sa deťom a dospelým, tak berieme to ako poslanie, neberieme to ako prácu, ale sme nadšení, že môžeme niečo takéto robiť, že môžeme vyučovať a môžeme posúvať ďalej aj naše že môžeme ďalej posúvať aj naše skúsenosti tanečné, aj životné a vždy starostlivo vyberáme aj svojich lektorov u nás, ktorí keď prídu k nám na pohovor, tak nie je to taký klasický pohovor, že prinesiete teraz životopis a hotovo, že pekný životopis, škola, všetko a tak ďalej. Ale my si trošičku inak skúšame tých našich lektorov. Dávame si záležať na tom, aby okrem nejakého vzdelania a skúseností mali aj určité charakterové vlastnosti a my už počas pohovoru si skúšame týchto našich budúcich lektorov, ako reagujú na situácie a ako sa s nimi vysporiadávajú. Dokonca v druhom kole, keď prejdú, tak v druhom kole sú, ako sa hovorí, hodení do vody a musia nám ukázať v praxi, ako zvládajú či už nejaký workshop, tanečnú hodinu alebo podobne. Rovnako tak aj tento malý človečik býva s nami na pohovoroch, kedy vlastne vnímame aj to, ako ten daný lektor reaguje na deti, ktoré sú okolo neho. Je pre nás veľmi dôležité, aby lektor mal prístup a aby sa chcel naďalej zlepšovať, aby vlastne budoval s nami toto Crazy Family a aj z tohoto dôvodu si my všetkých našich lektorov každoročne preškolujeme, aby sa udržala kvalita, prístup a vlastne to gro Crazy Family, také ako bolo na začiatku, keď fakt bola tá jedna trieda, teda jedna sála a vtedy som to viedla ja a ten svoj odkaz tých tanečných skúseností a vedomostí sa snažím takto odozdávať aj lektorom, ktorí vlastne potom ich odozdávajú vašim deťom. Takže prečo Crazy Family? Pretože sa snažíme dávať okrem tanca aj niečo jedinečné, čo nás všetkých spája. Dobre to je? Áno. Chceš sa vyjadriť? No, ahojte, ja som už naspäť. My sme z videjka schválne nevystrihli toto naše drobátko, pretože aj to je súčasť Crazy Family a sú to také naše crazy detičky, originál crazy deti, že oni s nami, tak ako to štúdio rastie, tak oni s nami rastú tiež. Máme túto malinkú bambulku, čo bude mať v októbri rok a vnútri nám tvorí staršia predškoláčka, že? Máme šikovnú sestričku, áno? Tá nám tam tvorí všelijaké kreácie, či už tanečné alebo výtvarné. A aj toto je súčasť Crazy Family. Nedelíme to na rodinu, nedelíme to na prácu, je to proste poslanie. A takisto sú do toho zapojené aj tie naše detičky. A presne toto je to, čo Crazy Family ponúka. Je to rodina, ktorú spája tanec, ktorú spájajú krásne hodnoty. A tí ľudia, ktorí u nás navštevujú tanečné kurzy, sa stávajú automaticky takou našou tanečnou rodinou a preto sa aj počas roka snažíme im vytvárať rôzne komunitné akcie, však? Komunitné akcie, kde sa vlastne stretávame s celými rodinami, nie len s tými detičkami, čo nám idú na tanečnú, ale aj s rodičmi, súrodencami, babkami, detkami. A je to také krásne, že vlastne ten tanec takto spája, rastie. Je to univerzálny jazyk pre všetkých, všetci mu rozumieme a strašne veľa nám dáva. Ten tanec nám dáva relax, dáva nám dobitie energie. Keď máte zlú náladu, tak jednoducho vybijete to v tom tanci a zrazu máte dobrú náladu. Je to fakt taký všeliek, ja tomu hovorím a my ním proste žijeme. Crazy Family je tanec pre všetkých.